Čaute, tu je Viktor zo Slovak Bike Parks, Malino, Brdo 2018. Ideme si dať čiernu trať DH Pro. Je to náročná zjazdová trať, hodná len pre pokročilých jazdcov. Prvých pár metrov si treba k nej prešlapať. Na štart. Tu sa zvyknú konať aj oficiálne preteky Slovenský pohár. NZ napravo, my ideme čiernu DH Pro, pome na to. Takže začiatok je taký korenistý a odkloninný, takže to celkom šmíka. Ja tu pôjdem celkovo dosť na brzdách, ale profesionáli si tu chodia celkom bomby. Sú tu takéto korenisté prepady a už vybrzdené klopenky. Povrch je tu taký mäkký, ale grip to má, takže není problém. Ďalší koreňový prepad. Tu som mohol ísť vonkajšiu stopu, rýchlejšiu. Opäť ďalší umelý prepad. Tu sa už napájame na známe intro. Dneska ma gumy výnimočne držia. Je tu taká zmeska voľných aj pevných kameňov. To sa nadpája NZ-a. Pokračujeme do ďalšieho náročného úseku. Čo bude taký kamenistý dvojdrop. Tuto si len treba nájsť ideálnu stopu. Skúsim tento kameň. A tu je ono. Bol som tak naklonený, až mi sedadlo pichlo do zadku a to mi pripomenulo rýbačku so nevlastným strýkom, čo som chodieval za mladí. Tuto trošku do kopčeka, treba mať prevod prichystaný a hlavne netrafiť kameň. Opäť Messi Tiro Garden. No tak to nebola stopa, ktorú som chcel ísť, ale to je niekedy ako so ženou. Ona rozhodne za vás. Má otočivá klopenka. Tu si trošku prišlapnem. Trojmetrová dvojka. Transfer. Kicker. Idem vnútornú. To bude taký metrový drop. Do klopenky. Tuto si profíci aj prišlapnú, aby získali na rovinke nejaký čas. Ale ja len cross country tempom. Boy drop. Tu je chvíľu rovinka a vstupujeme do náročnejšej pasáže Monster Dogu.
idem pravo. Skok cez Rock Garden. To isté, cez korene. Dvojka malá. Idem vnútorne cez korene. Tu idem zase vonkajšiu, aby som mal nejaký uhol na tento drop. Tri schody umelé. Tak to som dobre. Tak toto bola čierna zjazdová trať Monster Dog s nadpojením, teda DH Pro s nadpojením na Monster Dog. Ak sa ti komentovaná prehliadka páčila, budem rád za like. Čekuj aj moje ostatné videá, alebo nie. Radšej utekaj von na bike, to bude lepšie. Cheers!